Mňa inak zaujalo, lebo sme sa tu za kulisy rozprávali. Ja som v šperkárskom biznise, áno, máme zlatníctvo. No ale vy ste boli aj nakupovať, nie? Tak teraz si pripomínam ďalšiu príhodu, presne. Tak Žigo, že on... Človekovi to vypadne z hlavy a chlapci mi to pripomínajú. Tak Žigo, že on teda, že ide kúpiť nejaký diamantový šperk, že chce potešiť priateľku, ne? Tak že poď so mnou, hovorím, že dobre, však idem, však čo budem robiť, pomaly sme po tréningu, ne? Tak ja som sa obliekol, išli sme teda do, myslím, že to bolo smerom do Beverly Hills sme išli. A tam bolo také zlať, samozrejme, dvaja bodyguardi pred takým diamantovým storom tam stáli a teraz akože, že my chceme ísť niečo kúpiť, no tak teda nás pozreli na nás, že dobre, tak nám otvorili, pustili nás a teraz Žigo, že on chce taký a taký, tak mu tam nosili asi, ja neviem, už 20. diamant, ne? A teraz Žigo hovorí, že ale toto by mohlo byť, ale ešte niečo také podobné, tak išiel dozadu, ne? Čakáme na ňo, že čo donesie, ne? A teraz Žigo teraz príde ku mne a hovorí, že ty, Višňa, ale asi nevyzerám jak milionár, že? Počkaj, lenže Žigo tam prišiel vo vyťahaných teplakoch, čiže tie kolena mu takto odstávali. Mal tričko z obeda, kde tu ešte mal... Tu ešte bolo naznačené, že čo mal na obede a teraz... Teraz hovorí, no, Žigo, nevyzeráme, ale to je jedno. Keď máš peniaze, oni ti predajú všetko.